Prípravica. Pozor, štart. Pozor. Teraz dobre vidíš a zatiaľ. Tak. Ukáž. A bežíš ty viac rúko? Tlačí? To čo je? Tak ja si kúpka ty potom. Ale dobre. Ukáž. Dobre. Teraz sa nadýchni. Nechceš. Ale ty zatínaš rúko, keď vydychuješ? To by, mal by si ho vytlačiť, nemal by si ho mať, že zaťaté, ale vytlačiť by si mať rukou. A teraz keď vydýchneš, tak ho stiahneš. Čo ty, keď čaká, ale keď sa ošťapnete, by si mal ísť celé. Dobre, Andrej, aj tebe mám. Tak potom povedz, že nejdeš. Dobre, toto... Nejdeš. Kde je Mia? Dajte si ešte 10 takto nádychov, výdychov, ale snažte sa to robiť. Tam je. Tak ho takto krížom cez trávu a tam ju stretneš. Dýchaj do branice.